Jednotné rolnícké družstvo v Henšlove je jedno z tých družstiev, ktoré prijalo výzvu rolníkov z okresu Přerov. A tak teraz v Henšlove súťažia vo zvyšovaní rastlinnej i živočíšnej výroby. Zatiaľ zobrali jačmeň a žito. Termíny výkupu skrátili o 7 dní. Teraz prišli na pomoc aj vojaci. A to je záruka, že aj ovoz a pšenica dostanú sa z poľa pred termínom. Přerovským družstevníkom vyrastá v jednotnom rolníckom družstve v Henšlove silný súper. V Žižkovskom zákutí hlavnej stanice v Prahe je teraz stále rušno. Železniční zamestnanci utvorili brigády, ktoré dávajú do poriadku vagóny. Kultúra sa musí odzrkadľovať aj v osobnej doprave. Čistota vozov má troch veľkých nepriateľov. Dym a sadza parných rušňov sú prvé dva. Tretím nepriateľom je nedisciplinovaný cestujúci. No napriek všetkému, predsa len budeme cestovať v príjemnom prostredí. Len tu na hlavnej stanici venujú železničiari na generálne upratovanie vagónov vyše 10 000 brigádnických hodín. No parné rušne budú nám tú čistotu, ako sa patrí, špiniť. A tak ide o to, či my, cestujúci, budeme pomáhať železničiarom alebo lokomotívam. Na štátnom majetku v Trnave skúšajú nový spôsob voľného ustajnenia 80 dojníc. V krytej voľnej maštali s hlbokou podstielkou dojnice odpočívajú. Ďalšou novinkou je tu tandemová dojáreň s 8 oddeleniami. Z malej čakárne sa do nej dojnice priamo tisnú. Čaká ich tu dávka jaderného krmiva individuálne podľa dojivosti. Tandemová dojáreň je prototyp pelhřimovského agrostroja. Tento spôsob dojenia je hygienický. Ľudská ruka sa mlieka nedotkne. Výskumníci i pracovníci majetku si túto novinku pochvaľujú. Na budúci rok vyrobia vo verovacej sérii 20 takýchto dojární. Tradičné liberecké výstavné trhy majú tohto roku mimoriadny úspech. 120 podnikov zo všetkých krajov vystavuje v krásnom prostredí novinky spotrebného tovaru. Za 10 dní prešlo výstavou 150 000 ľudí. A to bola najlepšia skúška nového druhu koberca z umelej hmoty. No v libereckých výstavných pavilónoch sú aj ukážky nového využitia tradičných materiálov. Módne výrobky z rákosia. Najkrajšia výstavná sieň patrí sklu. Záujem vyvolávajú vkusné a účelné lustre. Liberecké výstavné trhy presvedčili domácich aj zahraničných návštevníkov, že české okrasné sklo nestráca nárok na svetové prvenstvo. Mnoho nových výrobkov sa tu predávalo v skúšobných sériách. Preveroval sa záujem spotrebiteľov. Priamo z
Vědeňského festivalu přišlo do Prahy několik desítek mládežníků z celého světa na zasednutí Světové federácie demokratické mládeže. Zhromaždění představitelů mládeže všech kontinentů pozdravil předseda ústředního výboru Československého svazu mládeže Miloš Vecker. A i v přestávkách mezi rokovaním pokračovali delegáti v rozhovoroch o společných otázkách mládeže svojich krajín a o společnom řešení nejpálčivějších problémů. Tradičné chodské slávnosti přilákali do Domažlíc tisíce návštěvníků. Zmoknutých, ale spokojných. Predpoludním bol veľký záujem o pláštenky. To bolo mimoriadne. Popoludní bol záujem o účinkujúcich. A to býva každý rok. Tohto roku zavítalo do Domažlíc aj niekoľko zahraničných súborov. Keď sa zvýšený prídel dažďa vyčerpal, začal sa vlastný program. Konrádyho Gajdovu muziku poznajú aj v cudzine, ako by sa nepáčila doma. O úspech pásma Večer v Postřekove sa zúčastnili spoločne s mladými aj starší tanečníci. V nepreberno množstve Gajdových muzík, súborov, spevákov a rozprávačov ťažko hľadať najlepšieho. Vyberte si sami na budúcich chodských slávnostiach. Sovětský zväz. Pri skúšobných vrtoch v púšti Karakum v Turkménsku narazili geológovia na mocný zdroj zemného plynu. Prúd bol taký silný, že hrozil zrútením ťažnej veže. Banský inženýr Kuzněcov a vrtač Vypjas rozhodli se vežu zachránit. Bez ohledu na těžké podmínky a nebezpečenstvo upevnili oba komsomolci vrtnou vežu oceľovými lanami. Plynová fontána už nemůže uškodit. Už 26. raz prekonávali najlepší chodci trať z Prahy do Podebra. Ale nikdy nebolo také zlé počasí ako v tohoročnom 27. ročníku. Aj tohto roku sa zúčastnili na pretekoch zahraniční chodci, a to Angličania a Švédi. Boli to práve Angličania Misson a Thompson, ktorí sa hneď po štarte ujali vedenia a ustavične zvyšovali svoj náskok. Zaslúžili majster športu niekoľkonásobný víťaz týchto pretekov Doležal a lanský víťaz Sikora sa dali stíhať vedúcu dvojicu. Skvelým spôsobom doťahovali oboch Angličanov a zmenšovali ich náskok. No aj v záverečných kilometroch mali Angličania dostatok síl na odrazenie náporu našich. Výborne idúci Misson sa dokonca odpútal od svojho krajana Thompsona. Vytrvalý dáž sprevádzal pretekárov celých 50 kilometrov a neopustil ich ani v cieli pretekov v Podebradoch. Výťazí Angličan Misson v druhom najlepšom čase v histórii pretekov 4 hodiny 15 minút a 15 sekúnd. Tretie miesto obsadil náš Moc, ktorý tak vyhral majstrovstvo republiky. 39-ročný zaslúžilý majster športu Doležal došiel ako piatý.